Każdy, kto chce to mać, aspoň trochu rád. Počne sa nikdy nevrátiť, môže sa stratiť každý a v každom dažde utopiť sa dá. Aristokraci byli svajú na nás časovratí. Na čo je to dobre, keď nemáme čo stratiť? Odpovie mi niekto. Nikomu to nepovie. Chcem len vereť si ráno. Asi každý druhý raz za navždy sa to nedá. Aristokraci vymýšľajú na nás časovraty. Na čo je to dobre, keď nemá niečo stratiť?